Prvé miesto, ktoré by som odporúčil, je Bratislava, hlavné mesto Slovenska. Tu nájdete množstvo barov a klubov, ktoré sú ideálne na večerné vyžitie. Oblasť okolo námestia SNP je plná zábavných podnikov, kde si môžete vychutnať koktajly a tancovať až do rána. Nezabudnite navštíviť aj legendárny klub Radosť, ktorý je známy svojou skvelou atmosférou a pestrým programom. Druhé miesto je Košice, druhé najväčšie mesto na Slovensku. Košice ponúkajú zaujímavé bary, ako je napríklad Bar Café, ktorý je známy svojou útulnou atmosférou a živou hudbou. Môžete si tu vychutnať miestne pivo a skvelé jedlo. A ak máte radi kultúru, určite navštívte aj niektoré z miestnych festivalov, ktoré sa konajú počas celého roka. Tretím miestom je Prešov. Tento malebný kraj ponúka zábavu v podobe rôznych podnikov, ako je napríklad klub Wave. Je to skvelé miesto na stretnutie s priateľmi a užitie si večera plného tanca a smiechu. Prešov je známy aj svojimi tematickými večermi, takže sa určite oplatí sledovať program. Štvrté miesto, ktoré by som odporúčil, je Nitra. Nitra má množstvo barov a kaviarní, kde sa môžete stretnúť s priateľmi. Klub Kúpeľňa je obľúbený medzi mladými ľuďmi a ponúka rôzne akcie a koncerty. Atmosféra je tu vždy živá a priateľská, čo robí z Nitry skvelé miesto na zábavu. A nakoniec 5. miesto je Žilina. Tu nájdete skvelé bary, ako je napríklad Bar 12, ktorý je známy svojou širokou ponukou drinkov a príjemnou atmosférou. Žilina je tiež známa svojimi festivalmi a kultúrnymi podujatiami, takže si určite nájdete niečo, čo vás zaujme. Takže ak hľadáte skvelé miesta na párty na Slovensku, určite navštívte tieto mestá. Každé z nich má svoj jedinečný šarm a ponúka nezabudnutelné zážitky.